Hra Ako sme sa hľadali je už 18. predstavením ochotníckeho súboru Hlavina. Prenesme sa na dosky Empirového divadla a vychutnajme si atmosféru, ktorú pre nás herci pripravili. Známy slovenský dramatik a rodák z Radošiny Stanislav Štepka založil ochotnícky súbor Hlavina v roku 2000. Pod jeho režisérskou taktovkou ochotníci naštudujú a predstavia divákom novú hru každý rok. Prečo sa volá Hlavina? Hlavina bolo kedysi jazero v Radošine, kde stojí teraz kultúrny dom na mieste toho jazera. No a to jazero nikdy nezamrzalo, tak sme si tak v tých úvodných rokoch hľadali názov. No a niekedy napadlo, že keď je to na tom mieste, kde máme kultúrny dom, tak budeme aj my Hlavina a budeme takým symbolickým prameňom takej čistej vody. V najnovšej komédii Ako sme sa hľadali vystupuje 13 hercov. Diváci si môžu vychutnať okrem veľkej dávky humoru i tematické piesne, ktoré sú jej súčasťou. Je to vlastne hra o putovaní, kde budeme s hlavnou predstaviteľkou putovať nie len krajina po krajine, ale aj v dejinách. Možno sa aj stratíme, občas nájdeme, predstavíme významné osobnosti slovenskej aj európskej histórie. Koho hráte v hre, ktorú tu dnes predstavujete? Moja postava sa volá Etela Vlasáková. Je to vlastne hlavná ženská postava, môžem sa pochváliť. A je to žena, stará dievka z Radošiny, ktorá bola vyslaná richtárom, aby vo svete našla ušlú ženu jedného poctivého občana a doviedla ju naspäť. Ja tu mám až tri úlohy. Prvá je richtár, potom hráme tureckého vojaka a na konci hrám Jozefa Murgaša. Mávate trému, bojujete s tým? No, keby vám povedal, čiže vy vidíte mi nohy, ak sa mi trasú, tak tá tréma je tam veľká. Čím sa blíži to predstavenie, tak sa to stupňuje a stupňuje. No ja neviem, jak tí mladí hovoria, že nemajú nič, ale ze mnú to riadne máva. Ja mám trému vždy. Vždy dovtedy, pokiaľ nevidím na javisko. Ale potom proste už som tá postava, už nie som to ja a vtedy proste hrám tú inú osobu a vtedy už trému nemám. Ale vždy mám trému a myslím si, že tak je to dobre, tak je to správne. To zračí takú určitú úctu voči tomu divákovi, že vždy sa človek snaží odovzdať to najlepšie, nechce nejakým spôsobom toho diváka oklamať alebo prísť nepripravený a z toho to pramení. Herci si spoluprácu so Stanislavom Štepkom vážia a tešia sa z každej novej hry. Strašne ma naplňa to, že vlastne pri tvorení týchto hier môžem spolupracovať priamo s ním a mám taký pocit, alebo teda tak tajne dúfam, že tým, že on je nielen autorom, ale aj režisérom u nás, tak s nami to nacvičí tak, ako si to predstavoval vtedy, keď to tvoril, keď to písal, keď sa to zrodilo v jeho hlave. Pretože on teda vo svojom divadle spolupracuje s režisérmi. Ak ste nestihli veselo hru v Empirovom divadle, herci vás pozývajú do Domu kultúry Bojnej na jej najbližšiu reprízu. Uskutoční sa 24. februára o 7. večer. Pre Hohovskú televíziu Lívia Doležalová.